Ahojte, takže máme tu malé video ako pomoc pri výbere termovízie. Mám tu nejaké modely od Higmikra a od Pixfree. Samozrejme existuje toho oveľa viac, napríklad termovízie od Pardu alebo Infiray, Knockpix. Ja tu mám momentálne tieto, takže skúsim vám urobiť také malé zhrnutie. Začal by som asi tým pomerne najslabším alebo kvázi základným modelom, ktorým je Higmikro Lynx Pro LE15S. To je vlastne tento malý úplne na kraji. Tak toho natočím aspoň zhruba. V podstate jedná sa o takú základnú termovíziu, ktorá dobre poslúži k nejakej detekcii na menšie vzdialenosti, keďže má senzor 256 na 192 pixelov. Citlivosť je tam vyššia, vlastne 35 mK. Prístroj má zabudovanú batériu, základné priblíženie je 2,2. Výrobca udáva detekčnú vzdialenosť prístroja 750 metrov. Je to v podstate taká kvázi základná termovízia, keď nechce človek do toho dať tisíce eur, ale myslím si, že bez problémov poslúži do nejakých 200-300 metrov. Je tam udávaná výdrž zabudovanej batérie 8 hodín. Samozrejme to záleží od vášho používania, od toho, či používate zariadenie v letných mesiacoch, keď je vonku teplejšie, alebo skôr v zimných, keď je vonku chladnejšie a tá batéria je viac vybíjaná. Cena je tam 680 eur u mňa na stránke, takže nie je to zase taká katastrofa. Takže ako základná termovízia by som povedal, že celkom fajn. Ďalšiu termovíziu, ktorú tu mám, je Higmikro Lynx LH25 2.0. Je to vlastne táto. Tam už je vymeniteľná batéria. Je to vlastne podľa toho názvu vieme, že je to druhé vydanie 2.0, takže má vymeniteľnú batériu. Senzor je tam 384 na 288 pixelov. Samozrejme citlivosť už je 20 mK, čo už sú celkom dobré hodnoty. Keď už sa blížime 20 a menej, tak už je to fajn. Šošovka je tam 25 oproti predchádzajúcej, ktorá bola 15. Táto 25 má už také celkom pekné vykreslenie, by som povedal. Batéria je vymeniteľná 18650. Cena je tam teraz znížená na 1250. U mňa na stránke je 1200 eur z DPH. Takže to už je taká celkom slušná termovízia, by som povedal. Od toho vlastne pokračovanie máme LH35 2.0. Tam už podľa názvu vieme, že je to 35 mm a šošovka. Senzor taktiež 384 na 288 pixelov. Základné priblíženie 3,3. To znamená, že máte teda trochu užšie zorné pole, ale nemusíte toľko približovať. Termovízie od Higmikro majú digitálne priblíženie do 8 krát, takže v podstate ten obraz je už na tom najvyššom priblížení celkom by som povedal nepoužiteľný. Už to veľa pixeluje. Či už na týchto slabších senzoroch alebo na tých silnejších senzoroch už je to také dosť nepekné, by som povedal. Nepoužiteľné. Tento prístroj má tiež 18650 batériu, ktorá je vymeniteľná. Cena je tam 1390 eur. V podstate ja by som povedal, že je to ako keby Falcon FH35, ktorý je trochu menší. Takže tiež celkom ako fajn voľba. Už by som povedal, aj na väčšie vzdialenosti je to v pohode, aj okolo 500 metrov a viac je tam dobrá detekcia. Ďalší prístroj, ktorý tu mám, môžeme ísť na tieto vlastne Falcona a Condory. Mám tu Falcona FQ50L 2.0. Je to vlastne
novinka a prvý Falcon, ktorý má v šošovke zabudovaný diaľkomer. Takto, aby ste to videli. Je to už vlastne nová generácia Falconov 2.0. Senzor je tam 640 na 512 pixelov. 50 šošovka, základné priblíženie je tam 2.7. Takže je to taký kompromis medzi širším zorným polom a takým uším, ale nakoľko sa jedná o novú termovíziu, je tam citlivosť senzora 15 mK. Diaľkomer je do 1000 metrov a v podstate disponuje funkciami ako Image Pro 2, ktorý by mal vylepšovať obraz a má bezuzávierkový systém, bez cvakania, HSIS. Takže oproti aj predchodcovi je tam trošku iné usporiadanie, aby ste vedeli prístroj používať jednou rukou, čo teda by som vytkol možno jedine tomuto zapínaniu, vypínaniu, ktoré mohlo byť v zadnej časti. Keby bolo v zadnej časti, tak to viete fakt ovládať jednou rukou. Takto viete jednou rukou teda použiť ostriace koliesko vzadu, šípku pri vás, ktorou približujete, stredom vchádzate do menu alebo meníte palety a vpredu používate diaľkomer kliknutím alebo podržaním začnete nahrávať video alebo fotiť. Ako prístroj dobrý, je tam cenovka nejakých 3050 € u mňa na stránke. Samozrejme, aby som nezabudol, vymeniteľná batéria, už to nie je 18650, ale je to 21700. Takže tá kapacita je väčšia a aj výdrž je väčšia. Mám tu ďalšie dva prístroje od Higmikra. Je to Condor CQ35L a je to Condor CQ50L 2.0. Začal by som vlastne týmto starším modelom CQ35L. Je to prvá verzia Condoru, povedal by som aj celkom vydarená. Ja som si ju kúpil kvôli dobrému senzoru a kvôli širokému zornému polu. Je tam senzor 640-512, citlivosť senzoru je 20 mK a základné priblíženie 2.0, ktoré je perfektné v lesoch alebo v miestach, kde máte krmenie na menšiu vzdialenosť a potrebujete mať väčší rozhľad. Na to je táto termovízia perfektná, by som povedal. Je tam vymeniteľná batéria 18650. Je tam usporiadanie, môžem ho takto otočiť, to aby ste videli označenie. Ovládacie prvky sú na vrchu, samozrejme v podstate zhora horným tlačítkom prístroj zapnete, vedľa toho máte diaľkomer, palety alebo menu a na konci je približovanie, teda digitálny zoom. Prístroj tiež vydarený, mám ho celkom v obľúbe. Je stále ešte v predaji, aj keď už sú nástupcovia Condory 2.0. Tento prístroj je teraz aj v lepších cenách, je za 2050 € u mňa na stránke na praedator.sk. Neviem čomu tak vytknúť. Oproti možno novšiemu prístroju, na ktorý už naviažem teda, Condor CQ50L 2.0. Prvá verzia, všetky mali citlivosť 20 mK. Nový prístroj, ktorý je CQ50L 2.0, takisto ako Falcon, už má 15 mK. Je to totožný senzor s Falconom, s tým, že Condoru, ako vidíte, zmenili ovládacie prvky. Tu už oproti Falconu urobili to rozumne a dali zapínanie do zadnej časti. Takže viete to fakt ovládať jednou rukou. Na konci teda zapnete, vypnete prístroj, ostriace koliesko a všetky ostatné funkcie, takisto ako má Falcon. Takže veľmi vydarený prístroj, ten Condor. Máte tam diaľkomer pod šošovkou, v spodnej časti. Diaľkomer je do 1000 metrov, samozrejme tak ako na všetkých ostatných prístrojoch od Higmikra.
a cenovka je tam 2790 €. Ako za tie peniaze, v podstate keď si máte vybrať medzi Falconom a Condorom, kdežto Falcon je možno nejaké 300 drahší, nie je to zlá voľba ten Condor. Určite. Aj s hľadovou, aj držaním v ruke by som povedal, že fajn. Posledné dva prístroje, ktoré tu mám, sú od Pixfra. Jeden je vlastne starší model ARC A635. Je to 35 mm šošovka, senzor s rozlíšením 640x112 pixelov, citlivosť je tam vyššia, 30 mK, ale v podstate v tejto cenovej relácii by som povedal, že nekúpite alebo ťažko budete zháňať niečo lepšie. Cenovka je tam 1090 €, s tým, že prístroj má vymeniteľnú batériu 18650. Ako som spomenul, aj keď je tá citlivosť vyššia, 30 mK, prístroj je za tú cenu výborný. V podstate v tej cene nekúpite ani LH25. A je to na každom zvážení. Ľudia sa ma aj pýtajú, či si kúpiť LH25 2.0 alebo Pixfru A635. Je to na zvážení. Higmicro má trošku iný senzor, trošku iné zobrazenie. Ten obraz je tam fakt veľmi pekný. Pixfra tejto prvej generácie ARCu, ten obraz nemá až tak detailne ostro vykreslený, ale myslím si, že za tie peniaze okolo 1100 € nie je čo riešiť. Potom tu je novší model ARCu, možno to nazvať ako ARC 2.0. Toto je konkrétne model A435P LRF s ďalkomerom. Má 35 mm šošovku, rozlíšenie senzoru je 384x288 a citlivosť už je tam 20 mK. Čo už je vlastne úroveň modelov od Higmicra, kde už máte 20 mK a to vykreslenie je fakt veľmi pekné. Samozrejme je to verzia LRF s laserovým diaľkomerom, ktorý je do 1000 metrov. Vymeniteľná batéria taktiež 18650. Cena tam je nejakých 1600 € z DPH, ale oba prístroje sú veľmi maličké. Majú zhruba plus minus 350 gramov. Čo je oproti Condoru o dosť menej, môžem ho dať takto vedľa, aby ste videli to porovnanie, že ten Condor je o niečo väčší oproti týmto ARCom. Čo vlastne neviem, či je výhoda, nevýhoda, záleží aj od konkrétneho záujemcu, od veľkosti ruky, čo mu sadne, aké má požiadavky. Takže takto v krátkosti. Čo sa týka výberu teda správnej termovízie, treba v prvom rade pozerať na veľkosť šošovky, treba pozerať na senzor a na citlivosť tohto senzoru. Niektoré staršie termovízie, ktoré majú citlivosť 40-50 mK, už sú v dnešnej dobe zastaralé. Už sú tu senzory s oveľa lepšou citlivosťou, kde citlivosť senzoru, keď už je okolo 20 mK a menej, je fakt dobrá, čo sa týka aj vykreslenia a tej teplotnej citlivosti rozdielu medzi vonkajším prostredím, prístrojom. Už treba pozerať vlastne aj na tieto parametre. Samozrejme na to, aby mal prístroj aj vymeniteľnú batériu, keďže niektoré prístroje majú batériu zabudovanú. Čo môže byť na nejaký dlhší pobyt v prírode už aj celkom problém, lebo musíte nosiť nejakú powerbanku so sebou, kábliky a podobne, aby ste si prístroj vedeli dobiť alebo napájať. Pri prístrojoch, kde je batéria vymeniteľná, už môžete mať vlastne náhradnú batériu vo vrecku alebo niekoľko týchto batérií. Jednoducho ju iba vymeníte a pokračujete ďalej v prevádzke. Takže je to také o dosť komfortnejšie. Takže keď vás niečo bude zaujímať, kľudne mi píšte buď do komentárov, na e-mail, do WhatsAppu, prípadne na facebookovej stránke Praedátor. Zodpoviem otázky, pomôžem s výberom.